Pri tvorbe masky začínam zatieraním obočia a lepidlom, aby nám chlopky neodstávali a lepšie prilnuli k pokožke. Na jednej časti tváre si plastickou maskerskou hmotou tvorím časti pripomínajúce lebku, alebo teda časti, ktoré budú znázorňovať lebku. Túto hmotu zafixujeme maskerským stužovačom, aby sme mohli ďalej kolorovať. Keď nám táto hmota na tvári dôkladne zaschne, ako podklad pri líčení používam bielu farbu SFX Crayola v odtieni White. Čiernou farbou NYX SFX Crayola v odtieni Black si vyfarbím viečko, spodné viečko a okolie očí. Ďalej sa hrám s tieňovaním, aby lebka dostala plastický efekt, aby jednotlivé časti vystúpili. Tie časti, ktoré chceme potlačiť, vyplníme čiernou čo najviac a potom už tieňujeme, aby to bolo teda celé plastické. Jednotlivé časti lebky, ktoré chceme, aby mali taký popukaný, popraskaný vzhľad, tak hráme sa s tenučkým štečekom a vytvárame tenučké prasklinky. Na horné viečko si nanášam trbujetky NYX v odtieni Bull. Keďže chcem lebku trošku oživiť, aby nebola iba čisto čierno-biela, použila som paletku NYX Ultimate a použila som tmavomodrý tieň. Aby nám všetko držalo tam, kde má, použila som na zafixovanie sypky puder NYX. Keďže mám rada všetko, čo sa blíšti, ani pri tomto líčení som si neodpustila pár trbujetavých kamienkov, trbujetky a iné blišťavé veci. Použila som tekutú linku NYX Made Liquid Liner. Prechádzam na druhú časť tváre, ako podklad používam SFX Crayola v odtieni White. Ako podklad na očné viečko som použila NYX SFX Crayola v odtieni Yellow. Ďalej sa hrám s tieňovaním oka s paletkou NYX Ultimate a používam červenú a oranžovú farbu. Na obočie som použila ako podklad zlatú maskerskú farbu. Pre dodanie hĺbky oka som použila čierny tieň z paletky NYX Love Contours All. Na rozjasnenie vnútorného kútika oka som použila NYX Duo Chromatic v odtieni Lavender Steel. Vlasy som si prestriekala sprejom na vlasy L'Oreal Colorista v odtieni Hot Pink. Na tieňovanie lícnej kosti som použila NYX Primal Colors v odtieni Hot Fuchsia. Dotieňovala som si s ním aj zvyšok polovičky tváre. A malé občerstvenie. Tvár tieňujem ďalej, teraz fialovým tieňom z paletky NYX Ultimate. Na myhalnice som použila NYX Color Mascara v odtieni Bull. Nad čiernu linku som použila zlatú linku NYX Glam Liner. Na rozjasnenie časti tváre a lícnych kostí som použila NYX Duo Chromatic v odtieni Lavender Steel. Na vnútornú linku som použila primárne ceruzku určenú na pery a je to ceruska NYX Suede v odtieni Little Denim Dress. Túto ceruzku som ďalej roztieňovala pomocou paletky NYX Ultimate, konkrétne v tyrkysovej farbe. A hrám sa s farbičkami, konkrétne so zelenou farbou, opäť z paletky NYX Ultimate. Na ešte väčšie rozjasnenie určitých častí tváre som použila NYX Prismatic Shadow v odtieni Mermaid. Na dekolt som si nakreslila pár vzorov pomocou farby NYX SFX Crayola v odtieni Fuchsia. A opäť trošku trbujetok, alebo trošku viac. Aby sa všetko ešte viac trbujetalo, nalepila som si na dekolt aj kamienky. Krk s dekoltom spájam NYX SFX Crayola v odtieni Fuchsia. A keďže sa mi tých trbujetok stále zdalo málo, použila som trošku väčšie, hustejšie trbujetky a doslova som sa s nimi obhádzala. Tentokrát zlaté a použila som ich na celé obočie. Ako ďalší krok si nalepím umelé myhalnice na vrch aj spodok oka. Na toto bodkovanie som použila linky NYX White Liquid Liner
a linky NYX Vivid Bright v odtieni Vivid Halo a Vivid Blossom. Výsledný efekt som zafixovala sypkým púdrom NYX HD Finish. Na tú moju temnú časť make-upu som použila na dekolt čiernu maskerskú farbu, trošku som zanikla. Prechody som dorábala čiernou farbou NYX SFX Cream Color v odtieni Black. Jemne si urobím náznak kostí bielou farbou NYX SFX Cream Color. A idem dorábať ústa, na tejto temnej časti si robím náznak ako keby kostí, teda zubov. A na tú moju peknú časť tváre si dávam rúž, konkrétne NYX Liquid Suede v odtieni Little Denim Dress. Týmto rúžom som si pretrela aj spodné myhalnice. Keď mi rúž zaschol, vklepala som doňho NYX Prismatic Shadow v odtieni Mermaid. Vlasy si vypnem a idem nasadiť opäť vlastnoručne vyrobenú ozdobu na hlavu. Pár selfie a máme hotovo. A posledný súťažný make-up máme za sebou. Tento make-up aj video sme dneska zvládli excelentne rýchlo a excelentne bez chýb. Opäť ma môžete podporiť svojim hlasom, majte sa krásne.